čo tam v tom parkovaní toľko človek narieši. 1 hodina 1 euro, 2 hodiny 2 eurá. Najlepšie je vždy štandardná otázka. Jasné, ja zľavu neviem dostať na parkovné. Z Parkdot sa nám podarilo vlastne vybudovať najznámejšiu parkovaciu značku na Slovensku. Máme najpokročilejší systém a používa ho najviac miest na Slovensku, čiže je to trhová jednotka. Najlepšie pokrieme požiadavky miest a pomôžeme najviac rozšíriť ten systém tak, že budeme mať perfektne zvládnuté softverové riešenie, budeme ho schopní veľmi rýchlo v tých mestách nasadzovať. Je to postavené celé na báze cloudu a práve vďaka vysokej miere konfigurovateľnosti a univerzálnosti toho riešenia, pretože parkovacia politika je v každom meste trošku iná, sa nám práve podaril doceliť tento efekt. Aplikácie a v podstate hociaké moderné technológie idú dopredu a keď človek s tým chce nejakým spôsobom fungovať, tak je to super vidieť aj do toho pozadia, že ako to funguje, aká je celá proste nejaká tá administratíva a pochopiť celý ten veľký kolos to je super. Ja sa teším, že za tých 7 rokov, ktoré pracujeme na vývoji vlastne riešenia Parkdot, máme v tíme týchto ľudí, ktorí nabehli na Parkdot priamo zo školy. A dnes sú z nich veľmi zrelí programátori, ktorí sú absolútne kľúčoví pre fungovanie nášho systému. Dostať takýto produkt na trh a následne ho prevádzkovať pre množstvo zákazníkov si vyžaduje pomerne široký záber profesí. Či už sú to programátori, programátorky, obchodníčky, máme team leaderku, backendoví špecialisti, devopsáci, grafici. Veľmi veľa ľudí nechápe, ako funguje parkovacia politika, čo je jej zmyslom. Takže toto, keď proste niekto začne sa do toho vnárať a vie to potom šíriť ďalej a vysvetliť tým ľuďom, že je to aj o tom, aby sme proste mali lepší vzduch, menej aut a menej všetkého, tak to veľmi vie pomôcť. Parkdot je aktuálne v desiatkách slovenských miest, myslím si, že sa blížime k 40-ke a máme nejaké projekty aj v zahraničí a tam by sme teda chceli smerovať naše úsilie čím ďalej, tým viac.